On mal veľký revír, až 560 hektárov. Tak vždy chodil tam, kde sa ťažilo. A hen tam, tak mi hovorí, chod sa pozrieť, koľko je smíkov do repov, čo tam ľudia robia. No tak som videla ešte, pravda, bolo či blato, či To je stará hajenka a tu otec býval sám slobodný 2 roky, sa oženil, doviedol si tú mamu. No, ja som mala 3 roky, ak sme sa sťahovali. No, tu bol vchod, tu sa chodilo, tu hore boli schody, no tam bola mašta, tu dole boli chlievy. Ideme sa tam podívať? Nebojíme sa? Či to na nás padne? Čo babka vždycky hovorí, jak chovali jednu kravu a vždycky v lete si nehala okno otvorené a tu bol pasienek, toto všetko a ona sa tu pásla. A čo mala otvorené to okno a kravy nebolo. Išla ju hľadať, lebo tu dole mali daťalinu a nehala otvorené, lenže sa ide podívať do tej podhoru, ako či tam není v tej daťaline. A prišla spátky a tá krava sa dívala týmto oknom z kuchyne. Ona sa išla hľadať ju. A tak, že ak ju videla, tak sa vytočila a išla spátky. A nič nezhodila, nič nerozbila, taká bola šikovná. Na strecha bola z tohoto šindelu tež. Taká šindelová. A jak tu oni mali ich bývať, tak sa tam dával eterník. To zhodili dole tú strechu a dávali tam eterník, také štvrté. Hajenka, ako tu bol taký prístrešek, tu to bolo práve spravený taký prístrešek, na čo bola tá škôlka na tie stromky, tam bolo také rôzne náradie a to takto tam bolo. No a jak sme sa odtiaľ odsťahovali, tak tá hospodárska budova tam boli. Tam bola stodola, maštal a chlievy a to, kto to zapálil a zhorelo to celé. Ináč to bolo celé oplotené, tam bola záhrada. Tak sa poďte podívať na tú našu starodávnu hajenku, kde sme bývali, kde som prežila svoje detstvo a mládí. Tuto babka piekla chleba, no už to nejde ani otvoriť. Tu bol kanál, tam sme mali vodu a tu bola iná točka, na to sme mali tú hadicu a tu bola tá turbína, ktorá nám tú elektriku vyrábala. No a tu bola baňa. A tam v rohu bol taký ten valec, ten kotel, kde sa zakúrilo a tiekla teplá voda a sprcha bola do bane. Ináč, jak sme potrebovali, ak sa hore bola čo robilo, lebo jak sme zabíjačku mali, lebo čo tak sa väčšinu varievalo, tu sa zakúrilo a tu sme to varili, aj sa tu všetko to spracovávalo, to maso a to všetko.